Ahojte. Značka Xpeng je príkladom toho, že Čína už dávno nehrá druhé husle. Vznikla v roku 2014 ako úspešný technologický startup a má ambíciu stať sa lídrom v oblasti elektromobility. Na Slovensko prišla v roku 2025 s trojicou modelov, elegantným sedanom P7, robustným rodinným G9 a štýlovým G6, ktorý práve teraz je za mnou. Je to taký nový vietor v segmente elektrických SUV. Dnes vám poviem, či je to ďalší elektromobil v rade, alebo či je to samostatný hráč s vlastným charakterom. Pozrieme sa na auto nielen očami nadšenca elektromobility, ale aj z pohľadu človeka, ktorý nehľadá iba wow efekt, ale aj funkčnosť, komfort a praktickosť. Tento model onedlho bude mať facelift a keď mi dáte odber, tak vám poviem aj to, v čom budú najpodstatnejšie zmeny. Máte? Tak môžeme ísť na to. Začneme dizajnom. Takže Xpeng tu stavil kartu na aerodynamickosť, takže vidíme tu zaoblené tvary, snažili sa znížiť odpor vzduchu na minimum. Vpredu vás upúta charakteristická predná maska s takýmto svetelným pásom, ktorý má v strede X a facelift bude mať tento svetelný pás po celej šírke a X bude nad ním. Máme tu hlavné full LED svetlomety, tieto nie sú metrixové, obuté, tu má 20-palcové disky kolies. A kľúčky dverí sú zapustené a keď otvoríte, tak sa pekne vysunú von. Dvere majú bezrámové okná, čo pôsobí veľmi elegantne, ale ja pri mojich deťoch musím byť vo veľkom strehu, pretože tieto bezrámové okná vyžadujú také jemnejšie zaobchádzanie a naše deti ešte nemajú potrebný cit. Nabíjací port je vpravo vzadu. Karoséria je typu SUV coupe a myslím, že sa zhodneme, že pôsobí veľmi moderne. Vzadu je dominantná táto svetelná lišta a v novom facelifte bude vlastne kufor troška vyčnievať, bude tzv. Ducktail design, bude to pripomínať vlastne chvost kačice. Nad zadným oknom máme vyčnievajúci spoiler a takú veľmi nenápadný stierač. Mohol by byť aj trocha dlhší, ale dizajner určite vedel, prečo to tak navrhol. Kufor sa otvára elektricky a viete si nastaviť výšku, do ktorú sa otvorí, čo je veľmi praktické, keby ste mali garáž s nižším stropom. Je tu nižšia nakladacia hrana, čo je praktické, keď máte ťažky, ocenia to naše kríže. Objem kufra je 571 litrov a keď sklopíme zadné sedačky, dostaneme až 1350 litrov. Máme tu ešte takéto dvojité dno šikovné. Tam si dáme všetky káble, 12V zásuvku a keby ste tu hľadali frank, tak ten tu nenájdete. Ešte pred jazdou by som vám povedala zo pár zaujímavostí, takže dizajn má na svedomí Juan Ma López, čo je bývalý dizajner Lamborghini. A meno Xpeng je podľa jeho zakladateľa Xiaopenga He. Budem to čítať takto európsky, ako sa to vlastne píše, pretože aj značka Xpeng sa ináč číta v Číne a sme si zvykli na meno Xpeng. Je to v podstate skrátka Xiaopeng. A značka Xpeng sa vo svojich začiatkoch inšpirovala Teslou, využila jej open source patenty, ktoré Tesla otvorila ostatným firmám, aby spolu mohli rozvíjať elektromobilitu, čo je veľmi sympatické. Xpeng túto výzvu využil a hoci vo svojich začiatkoch čerpal z Tesly, dnes sa profiluje ako samostatný hráč s vlastnou technológiou, vlastným vývojom a dizajnom. Auto vám poskytuje veľmi príjemný zážitok z jazdy, je veľmi tiché, je to vďaka viacstupňovému systému tlmenia. Okná v predných dverách a aj čelné okno sú z akustického skla a aj pri jazde je tu ticho ako v knižnici. Auto je vyrobené technológiou gigacasting, čo v skratke znamená, že karoséria je odliata z jedného kusu hliníka a má to veľa výhod. Hliník je ľahší ako oceľ, takže aj celková váha auta je nižšia. Tým, že je to jednoliata karoséria, tak je dlhšia a poskytuje lepšiu bezpečnosť pre posádku, pri náraze lepšie tlmí energiu. Je to vlastne aj efektívnejšie na výrobu, pretože je tu menej zvarov, menej skrutiek, montážnych krokov, automobilka šetrí čas, peniaze. A tým, že je karoséria jednodielna a dlhšia, tak sú aj jazdné vlastnosti lepšie. Lepšie tlmí nerovnosti,
lepšie sa drží stabilnejšie v zákrutách na ceste. A čo sa týka tých nerovností, tak to môžem potvrdiť, že pekne ich filtruje. Samozrejme, výtlky cítite, keď sú nejaké väčšie, ale myslím si, že niektoré naše okresné cesty dajú zavrať aj veľkým terénnym autám. Určite vás zaujíma aj cena, tak Xpeng G6 sa pohybuje od 45 000. Chcela by som pochváliť dobrý posilňovač riadenia, ľahko sa otáča volantom. Volant je vyhrievaný, je to taký tuhý veniec s dvoma veľkými ramenami. Naľavo máme páčku na ovládanie svetiel, stieračov, smerovka a napravo voliť smeru jazdy. A keď dáte jeden klik, tak spustíte adaptívny tempomat a dvojklikom spustíte X-Pilot Assistant. Adaptívny tempomat ovládate na ľavej strane volantu, vzdialenosť, rýchlosť a tento X-Pilot Assistant on v sebe zahrňa adaptívny tempomat s centrovaním, s udržiavaním auta v jazdnom pruhu, núdzové brzdenie, má 360 stupňovú kameru, ktorá vám dáva pohľad ako z táčej perspektívy a taktiež má funkciu automatického preraďovania medzi pruhmi, ten vám aj ukážem. Čo sa týka technických detailov, tak toto auto je štvorkolka, primárne jazdí na zadnom motore a predný sa pripája podľa potreby. Výkon tohto pretekára, kľudne ho tak môžem nazvať, pre mňa je to taká malá formula, je 358 kW alebo 487 koní a to už je silná káva. A tým však zaujímavé parametre nekončia, pretože auto má zrýchlenie z 0 na 100 za 4,1 sekundy a maximálnu rýchlosť vie dosiahnuť 200 km za hodinu. A to už je úroveň hyperšportu, len bez výfukov a za úplného ticha. VLTP je tu 550 km a priemernú spotrebu vám poviem na konci. Čo sa týka záruky, tá je tu 5 rokov alebo 120 000 km a zahrania v sebe aj bezplatnú asistenčnú službu X-Pilot Assist, ktorá má pokrytie po celej Európe a funguje 24/7 celý rok. Záruka na vysokonapäťovú batériu je 8 rokov alebo 160 000 km. Xpeng ponúka aj službu vzdialenej diagnostiky, čo je veľká výhoda, pretože technik vie na diaľku vám zdiagnostikovať vozidlo a ak sa to dá, tak vie odstrániť poruchu. Keď sa už ale návšteve servisu nevyhnete, tak si ju viete objednať pomocou aplikácie, viete sa objednať do servisu a Xpeng má plnohodnotné servisné pokrytie na Slovensku, v Bratislave a v Košiciach. A teraz vám ukážem, ako toto auto vie šikovno zaparkovať. Len dáte spiatočku, dáte start autopark a už to celé necháte na auto. Funguje to spoľahlivo, som si to párkrát vyskúšala. Netreba vôbec držať ani plyn, ani brzdu. Auto si same vyberie miesto a šikovno, rýchlo zaparkuje. A ešte vám ukážem dneska aj to, že auto má aj vďaka aplikácii funkciu vyparkovania z parkovacieho miesta, čo je tiež veľmi praktické, lebo tak každý to zažil, že pri nás zaparkuje vodič, ktorý si myslí, že sa vieme teleportovať do toho auta. Zdravím vás z nabíjacej stanice. Ja som veľmi zvedavá na rýchlosť nabíjania, pretože auto má 800V architektúru. Batéria je litium-ion typu NMC, nikel, mangán, kobalt. Kapacita batérie je 80,5 kWh a využiteľná 84 kWh. Výrobca udáva, že z 10 na 80% sa auto nabije za 18 minút a v novom facelifte by to malo byť dokonca za 12 minút, pretože bude mať maximálny nabíjací výkon na 451 kW. Je tu aj predhrev batérie, ktorý zapnete buď manuálne v infotainmente, alebo keď si dáte ako cieľ v navigácii nabíjaciu stanicu. Funguje tu aj výborný termomanagement, je to aj vďaka tepelnému čerpadlu, ktorý je tu taká termoska pre batériu, udržiava teplo aj dojazd. A pozrieme sa na rýchlosť nabíjania. Takže momentálne máme 198 kW v 29%, čo je veľmi slušné. Čo ma na tomto aute najviac očarilo je tento interiér, je to mix prémiového komfortu, technológií, dizajnu, štýl je minimalistický. Máme tu tlačítko na ovládanie dverí, takže kľúčku tu nehľadajte, ani štart, stop tlačítko. Auto sa štartuje tak, že si zaradíte rýchlosť
a idete. A jedno tlačítko by som prijala na inom mieste, toto výstražné svetlo, ja by som ho dala skorej predo mňa, aby bolo viac po ruke. Na volante vľavo ovládate prúdenie vzduchu a teplotu a vpravo zvuk. Pred vodičom máme takýto šikovný digitálny panel a ináč všetko ovládate cez tento 15,6 palcový infotainment. Je veľmi rýchly, intuitívny, avšak je iba v angličtine, takže musíte byť aspoň troška jazykovo zdatný. Výborne funguje s digitálnym kľúčom. Vlastne všetko si nastavíte, ako vám vyhovuje. Sedadlá, spätné zrkadlá, volant a veľa ďalšieho. Sadnete do auta a všetko sa vám prispôsobí. A keď po vás do auta príde vaša polovička, tak tá už nech sa potrápi. Ale nie, aj podľa jeho digitálneho kľúča sa to nastaví. A všetko si viete nastaviť cez tento šikovný infotainment. Napríklad môžeme si ukázať sedadlá, pekne si viete nastaviť vyhrievanie, fúkanie, ďalej taká vychytávka, ktorú by som prijala v každom aute. A je to tento pet mode, to cenia to všetci síčkari. A taktiež ma upútala táto 360 stupňová kamera. Môžete obdivovať auto doslova z každého uhla. Ešte by som spomenula veľmi kvalitné audio, ktoré v tomto aute, poviem iba jeden údaj, tu 18 reproduktorov a sú strategicky rozmiestnené po celom aute a poskytujú naozaj príjemný audio zážitok. Čo sa týka úložného priestora, máme vo dverách, v stredovom tuneli, to je takýto mega hlboký priestor a ešte je to aj taký pekný dizajnový prvok, chodí sa do takého prémiového štýlu auta. Oceňujem, bezdrôtové nabíjanie telefónu je na mieste, presne kde ho chcete mať a je chladené. Toto by naozaj je veľmi užitočné, pretože ja keď si nabíjam telefón v mojom aute, tak po dobití je naozaj pekelne horúci a to je taký zvláštny pocit. Nenájdete tu priehradku pred sedadlom spolujazca, ale mne vôbec nechýba. Môžeme ísť dozadu. Takže aj zadní pasažieri budú spokojní, veľa miesta pod nohami aj nad hlavou, budete sa tu cítiť ako VIP, pretože táto zadná lavica, to je ako taký gauč v obývačke. Predné aj zadné sedadlá sú mäkké, ergonomické, vyhrievané a sú čalunené a pôsobí tento materiál veľmi prémiovo a kvalitne. Priestor máme vo dverách, na zadnej časti predných sedadiel, výduchy klimatizácie, USB-C porty. Predné sedadlo ide úplne sklopiť, čiže v prípade potreby si tu viete aj pospať počas prestávky. Máme tu takúto šikovnú lakťovú opierku s tržiakmi na poháre. A čo mňa najviac zaujíma je, či sa zmestia 3 detské sedačky a odpoveď je, že v pohode. Som tu vozila moje 3 malé deti a cítili sa tu veľmi príjemne. Boli fascinované touto panoramatickou strechou s vysokým UV filtrom. Poďme si to celé shrnúť. Sľúbila som vám, že na konci vám poviem priemernú spotrebu. Takže v meste bola 12 kWh, na okreskách 15 a na diaľnici 24 kWh. Ale som si istá, že v lete by to bolo ešte menej. Keby som to zhrnula, tak Xpeng G6 je tichý, elektrický, príjemný spoločník, ktorý vás ohorí svojou technológiou a rozmazná svojím komfortom. Ak hľadáte spoľahlivý elektromobil s prémiovým pocitom, tak G6 je rozumná voľba. Ďakujem veľmi pekne za pozretie, krásny deň prajem.